Vítajte dnes ráno. Ideme pokračovať v tej téme, ak to tak môžem povedať, keď som presvedčený, že je to oveľa viac ako téma, ktorú tento mesiac máme. Tento mesiac skončí Veľkou nocou a skôr to bola zhoda okolností, že táto téma prišla presne na tento mesiac. Veríme, že je to však viac ako téma. Hovoríme o Božom synovi z neba. Čo to znamená pre nás? Že Syn Boží prišiel sem na tento svet a čo to znamená v našom vzťahu k Bohu. A ja som nazval ten dnešok Zjavenie Otca alebo Objavenie Syna. Verím však, že to, čo zažijeme, to, čo sme už zažívali a to, čo zažijeme, je viac ako nejaká krátka téma. Počul som o kazateľovi, ktorý išiel do Číny a išiel tam kázať do jedného zboru, dostal tam prekladateľa, samozrejme čínsky nič nerozumel a tak s nadšením rozprával o téme, ktorú chcel povedať a prosto kázal a bolo mu to celé také podozrivé, lebo sa mu zdalo, že v podstate ten prekladateľ hovorí akoby len 3 veci. Nerozumel čínsky, ale v podstate to boli len 3 veci, ktoré sa opakovali. V tej prvej časti kázne to znelo nejako, v tej druhej časti kázne potom zás trošku inak a v tej tretej časti kázne to bola nejaká tretia vec, ktorú počula. Tak už bol dosť toho nervózny, skončil tú svoju tému a ako skončil tú svoju tému, tak si sadol a tešil sa na to, že skončí tá bohoslúžba a ide sa porozprávať s tým človekom a chcel vedieť, že prosím ťa, povedz mi, čo si to prekladal, respektíve zašiel za druhým, aby to bolo objektívne a spýtal sa, čo si to prekladal, mne to znelo všetko ako 3 slova, alebo 3 vety. No a potom sa dozvedel pravdu. V prvej časti kázne, ako kázal, tak ten prekladateľ to vyhodnocoval a v podstate hovoril tento výrok. Len keca. V druhej časti, keď ako, viete, s úvodmi mávame najťažšie problémy, aby sme vám povedali, čo chceme povedať, snažíme sa celé srdce dať a nejde nám to. V druhej časti, keď už sa rozbehol a začal hovoriť ďalej, tak ten prekladateľ postrehol zmenu a hovorí, ešte stále keca. A potom, keď už videl, že nejako sa mu nedarí, tak dospel k záveru a dospel to k tomu, čo si myslel, že chcel povedať. A prekladateľ hovorí, a už skončil kecať. Verím, že téma, ktorou ideme tento mesiac, nie je o kecaní, a nie je ani o tom, že len hovoríme akoby nejaké biblické pravdy, ale verím, že Boh chce robiť niečo v našich životoch, že chce nám priniesť zjavenie toho, kto náš nebeský Otec je, zjavenie toho, kto sme my v ňom. A robíme v tom krôčiky, aké sami prežívame a ja sa teším na to, čo aj dnes budeme môcť vidieť a budeme si môcť spolu pozrieť. Pozrieme sa na to z takého veľkého pohľadu. Viete, čo ja vám prezradím dopredu, ktorý ma poznáte? Sú tam ukryté 3 body, ale nehľadajte ich. Poďme tak vniknúť do srdca Božieho, do toho, čo Otec hovorí o nás, do toho, prečo Ježiš Kristus prisiel a čo to znamená dnes pre nás. Takže poďme sa na to pozrieť z takého celkového, veľkého pohľadu. Poďme sa pozrieť, čo hovorí Biblia o Otcovi, o Synovi, o všetkých nás, pretože som presvedčený, že objavíme, že písmo, vzťah Otca, Syna, vzťah rodiny, kladie nad akýkoľvek iný vzťah. Boh neusporiadal nebo ako šéfa a podriadeného, Boh neusporiadal nebo ani ako nejakú inú formu, Boh ho usporiadal nebo ako rodinu. Takže poďme sa pozrieť na to z celého písma. Od začiatku to tam môžeme pozorovať. Tak najprv, hneď v prvej knihe Mojžišovej. 26. verš nám popisuje to, čo sa udialo tam hore a píše sa. Veľmi zaujímavý verš, s ktorými sa teológovia boria dodnes. A je to výrok Boží. Je to Boží pohľad na svet, na stvorenie. A Pán Boh tu hovorí. Na to Boh povedal, urobme človeka na náš obraz a podľa našej podoby. Teológovia preto zápasia s týmto veršom, lebo je tam z takého zvláštneho dôvodu použité množné číslo. My vieme, a chcem to povedať hneď a jasne a jednoznačne, veríme v jedného Boha. Všetci kresťania veríme v jedného Boha. V Boha, ktorý je trojjediný, v Boha, ktorý sa nám zjavuje v 3 osobách, ale veríme v jedného Boha. Vediac toto všetko, lebo to je duch písma. Keď pozeráme na tento verš, tak je taký zaujímavý, lebo to, že tam vidíte množné číslo, nie je chyba prekladu. To je prosto to, čo Boh povedal o tom svojom prvom výroku, o tom svojom prvom zámere. A tak naozaj mnohí sa boria s tým, ako toto vyložiť. Jeden z možných výkladov je taký, že Boh tu používa tzv. Plurál majestatis, teda pozerá sa na svoj majestát a použil pritom množné číslo. My sme to chceli urobiť. Ale nedarí sa mi uveriť tomuto. Som presvedčený, že Boh nám tu zjavuje trošku viac.
Boh nám tu zjavuje, že vo večnosti, skôr ako bol svet, skôr ako nás stvoril, skôr ako nás stvoril ako deti Božie, usporiadal večnosť v tej rovine vzťahovej ako rodinu. Vo svojej veľkosti to najlepšie zriadenie, to najlepšie, čo si vedel predstaviť, čo vedel vytvoriť ako všemohúci, neobmedzený Boh, je usporiadanie, v ktorom je Otec a Syn a Duch Svätý. A tak Biblia nás začína vťahovať hneď v prvej kapitole. Veľmi nenápadne, ale zároveň veľmi radikálne a intenzívne. Do pohľadu toho, ako sa Boh pozerá na nás. Ako Boh chce vidieť nás. Ako ideme ďalej a my dnes musíme skočiť starým zákonom. Samozrejme v celom starom zákone prítomnosť Ducha Svätého, prítomnosť Pána Ježiša Krista je evidentná. Nenechajte si túto pravdu zobrať. Sú prúdy, ktoré sa vás budú snažiť presvedčiť, že Pán Ježiš Kristus nebol ako Syn Boží v starom zákone. Nič z tohoto nie je pravda. Evidentne. Boh ako Otec sa zjavuje sa ako Hospodin, zjavuje sa ako Všemohúci, zjavuje sa ako Boh ja som, ukazuje sa viac a viac. Prítomnosť Ducha Svätého a Pána Ježiša Krista ako Syna Božieho je evidentná. A ak prejdeme celou starou zmluvou, na konci starej zmluvy nachádzame ďalší rébus. Ďalší verš, s ktorým sa trošku ťažko teológovia pasujeme. Je v Malachiašovi v 3. kapitole 24. verš a to je posledný verš starej zmluvy. A opäť ako keby táto téma, tak ako ňou Biblia začína, tak ňou aj končí, opäť nám tu kladie niečo, čo vyžaduje našu pozornosť. Je tu napísané, verše predtým hovoria o tom, že skôr ako príde veľký deň Hospodinov, skôr ako sa udeje ten vrchol toho, k čomu celá história smeruje, pošle Eliáša. Prorok Malachiáš to píše v čase, keď už tu prvý Eliáš bol, evidentne hovorí o druhom Eliášovi, evidentne hovorí o synovi Božom Pánovi Ježišovi Kristovi. A do toho je tu vyrieknuté proroctvo, ktorého historické naplnenie sa nedá datovať a teda rozumieme tomu, že Boh tu hovorí viac. Boh tu zjavuje kus svojho srdca a píše sa tu. Posledný verš, záver za starou zmluvou. A obráti srdce otcov k synom a srdce synov k ich otcom, aby som neprišiel a neudrel zem kliatbou. Posledný verš Biblie nám jasne ukazuje, že od počiatku Boží zámer so stvorením bol, aby tak ako v nebi, kde Otec a Syn spolu s Duchom Svätým prebývajú v neuveriteľnej rodinnej harmónii, aby rovnako človek bol stvorený s týmto zámerom a v takejto harmónii žil tu a žil vo vzťahu s Bohom. A my poznáme príbeh hriechu, ktorý vstupuje do tohoto. A my poznáme, že hriech nás oddelil od Boha a oddelil od tohoto pôvodného Božieho zámeru. Ale toto je koniec starej zmluvy. Prichádza nová zmluva, ktorá obnovuje to, aby sme znovu mohli vojsť do toho pôvodného zámeru, do toho Božieho zámeru, ktorý mal od počiatku. A preto, ako pozeráme na tento verš, možno ďalej, nová zmluva nám pomôže porozumieť tomu, ako to teda Boh robí a čo to znamená pre nás, lebo ten Boží zámer sa od počiatku nezmenil. List Židom nám pomôže to porozumieť viac. List Židom je písaný samozrejme niekoľko 100 rokov neskôr. Je to list, ktorý je písaný Židom, teda písaný ľuďom, ktorým bolo určené aj toto proroctvo. A pozerajúc sa na dejiny, pozerajúc sa na celý ten Boží zámer, na to Božie srdce, v ktorom Boh sa prioritne predstavuje ako Otec a to najlepšie zriadenie, to najlepšiu formu existencie predstavuje ako model rodiny, v ktorej je úcta, v ktorej je porozumenie. Rozvíja ďalej a vysvetľuje nám príchod Pána Ježiša Krista. Židom 1. kapitola, 1. verš, to teda Židom, tým, ktorí toto proroctvo čítali predtým, vysvetľuje a hovorí. Mnohoraz a rozličným spôsobom hovoril kedysi Boh otcom skrze prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám, k synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého, skrze ktorého stvoril aj svet. On je odblesk jeho slávy a obraz jeho podstaty. Skúste vnímať hĺbku týchto slov. On je odblesk jeho slávy. O tomto to je, k tomuto smerujeme. On je obraz jeho podstaty. Nie nejaký obrázok, nie nejaký tieň, on je obraz jeho podstaty. A udržuje všetko svojim mocným slovom.
Preto keď vykonal očistenie od hriechov, Syn Boží, Pán Ježiš Kristus, zasadol po pravici velebnosti na výsostiach. A zrazu nám písma začínajú dávať väčší zmysel. Od počiatku tu bol ten obraz Otca a Syna a Ducha Svätého, ktorí prebývajú v tom modeli rodiny, v harmonii vzájomnej úcty, v harmonii, kde je jednota, kde veci sa tvoria, s týmto tvoriteľským zámerom je stvorený človek. Človek sa odvracia od neho a v Ježišovi Kristovi Pán Ježiš prichádza nielen preto, aby boli odpustené naše hriechy, čo definitívne áno, a práve v túto kvetnú nedeľu je ten správny čas o tom hovoriť. Ale odkrýva nám ešte ten väčší obraz, ktorý, keď porozumieme, keď je nám zjavený, tak to mení náš vzťah k Bohu. A ja vám to rozprávam z perspektívy dlhoročného kresťana, služobníka, ktorého perspektíva je menená, keď spoznávam Otcové srdce, keď spoznávam Otca. A preto o tom hovoríme. Teda, Pán Ježiš Kristus prišiel, aby obnovil tento obraz, túto podstatu, túto slávu, ktorú Boh od začiatku, od počiatku zamýšľal. To je dôvod, pre ktorý prichádza. Ako to urobil? Musíme to hľadať, musíme tomu porozumieť, ako sa to stalo. Skúsime niekoľko incidentov, niekoľko momentov z Ježišovho života a verím, že nám to pomôže porozumieť tomu, ako sa to stalo. Tak napríklad to, čo urobíme, pôjdeme do Jána, do 5. kapitole. Asi poznáte veľmi dobre ten príbeh. Je to jeden z ďalších príbehov, relatívne na začiatku Evanielii, jeden z tých mnohých príbehov, zázrakov, ktoré sa udiali. A predsa sa mi javí, že skrýva niečo tak vzácne a odkrýva nám hĺbku a tajomstvo toho, ako to Pán Ježiš Kristus prišiel zjaviť. Tá scéna je jasná. Je tam jazero Bethesda, ktoré je známe tým, že raz za čas, teraz počúvajte dobre, raz za čas, tam prichádzal anjel Boží, pohol tou vodou, a ten, kto sa prvý dostal do tej vody, tak bol uzdravený. A zrazu sa začínam cítiť ako v skutočnom, reálnom svete okolo nás. Áno, žijem v svete podobne ako oni, v ktorom raz za čas sa udeje niečo zvláštne, niečo dobré, niečo Božie. Raz za čas kus nejakého požehnania padne a viete, tí prví, tí, ktorí to tam prelakťujú, tí, ktorí majú, poviem, šťastie, priazeň, neviem čo, tí sa k tomu dostanú a tí sú prosto uzdravení a tí sú požehnaní. A všetci tí tam okolo tohoto bazénu boli s tým vysporiadaní. Vedeli, že toto je fakt života, tak ako my dnes vieme, že to je fakt života. Tí prosto, ktorí majú šťastie, tí, ktorým sa to podarí, tí, ktorí sú najlepší, tí, ktorí prosto sa do toho premakajú, tí môžu prísť do priazne Božej. Tí môžu prísť k tomu dobrému v živote alebo k tomu dobrému Božiemu. Toto kus ako keby bolo posolstvo starej zmluvy. Ale Ježiš tuto niečo absolútne zmenil a zrútil. Množstvo tých chorých ľudí tam bolo vysporiadaný s týmto faktom života. Toto je krutá realita života. Hej, toto je krutá realita života, v ktorom prosto si konkurujeme, bojujeme o prvenstvo, bojujeme o priazeň, bojujeme o to, aby my sme mali zamestnanie, aby my sme to a ono zvládli, aby my sme boli zdraví, aby my sme to prežili dobre a to často aj na úkor druhých. Prosto toto je realita sveta, v ktorom sa nachádzame. Ježiš prichádza a toto totálne mení. Nachádza tu muža, ktorý tu je 38 rokov frustrovaný. 38 rokov sa pokúša byť prvým, ale má prirodzený handicap, ktorý je jeho problémom a ktorý mu neumožňuje byť prvým. A Pán Ježiš, a teraz ja verím, že tuto sa zjavuje kus toho neba. Tuto sa zjavuje Otec, ktorý miluje Syna. Tuto nám Pán Ježiš odkrýva tú perspektívu toho, čo prišiel urobiť a čo sa stalo. A teraz Pán Ježiš prichádza za týmto mužom a pýta sa ho, chceš byť zdravý? Pane, čo to za otázka? Chcem, ale 38 rokov to skúšam vždy, keď príde, prosto nemôžem byť prvý. Mimochodom, cítite sa niekto takto, keď rozmýšľate nad svojim životom? Už x rokov, 5, 10, 20, 30, 38. Chcem, skúšam, ale vždy ma niekto predbehne. Vždy niekto obíde lepšie. Vždy niekto, som videl teraz, postavili jeden obchodný dom na jednom mieste v Bratislave a pozerám na ten pozemak a hovorím si, ako to, že sme o tom nevedeli. Zas nás predbehli. A poznáte to?
A Pán Ježiš do tohoto prichádza a hovorí, v nebi je to inak. Otcova láska je iná. Skláňa sa k tomuto človeku a hovorí, chceš byť zdravý? Ukážem ti kus neba, ukážem ti kus otcovho srdca. Buď zdravý. A tento človek je uzdravený. A Pán Ježiš aj tento človek zabudli, že je sobota. Ale farizei a zákonníci na to došli veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo im začalo vadiť, že Pán Ježiš Kristus uzdravil v sobotu. A v podstate majú dve vážne výčitky, ktoré nám pomôžu porozumieť, ako Boh mení. Ako Boh Otec mení v tom pozvaní nás do synovstva prostredie okolo nás. Oni mu vyčítali, že uzdravil v sobotu a potom ich totálne nahnevalo, vytočilo a chceli Pána Ježiša Krista zabiť, lebo si dovolil, a tu ide kľúč, lebo si dovolil Boha nazvať svojim otcom. Vidíte kľúč? Dovtedy to prostredie, v ktorom sa súťaží a len ten najlepší môže obstáť, len ten najlepší možno nezhreší, len ten najlepší je ten, na ktorého padne priazeň Božia. Ale zrazu prichádza Syn Boží, ktorý má tú odvahu, ku ktorej sme aj my pozvaní. Máme smelú dôveru, hej? Sme pozvaní k tej istej odvahe. Dovolí si Boha nazvať svojim otcom. To vytočí všetkých náboženských ľudí, zákonníkov, farizeov. Chcú ho zabiť, lebo sa dostal k podstate. A tou podstatou je, že Boha mohol nazvať svojim otcom. Táto podstata spôsobila to, že sa zmenila klíma. A už víťazstvo, zdravie, život, ktorý je plným životom, nie je len pre vyvolenú skupinu ľudí, ale pre všetkých, ktorí Boha môžu nazvať svojim otcom. A verím tomu, že tu sa nám odkrýva niečo veľmi vzácne a pre môj život osobne oslobodzujúce. A teraz Pán Ježiš odpoveda týmto zákonníkom, a ja budem musieť trošku pridať na plyne, ale úžasné. Ježiš im vravel, veru, veru, hovorím vám. Ježiš to tak zvykol občas. Veru, veru. Tak počúvajte. Hovorím vám. A ukazuje celé to tajomstvo. Syn nemôže robiť nič sám od seba. A oni si vydýchli akoby, hej? No, tak, veď my sme to vedeli. Poznáme, aký je život. Tak tu nevyskakuj. Syn nemôže robiť nič sám od seba, len to, čo vidí robiť otca. Čo robí otec, to robí podobne aj syn. Veď otec miluje syna a ukazuje mu všetko, čo sám robí. Toto bol pôvodný otcov zámer. Takto nám ukazuje nebo. Takto nám predstavuje nebo. V prvom rade sa nebeský Otec nepredstavuje ako sudca, hoci je spravodlivý sudca. V prvom rade sa nám nebeský Otec nepredstavuje ako všemohúci stvoriteľ neba i zeme, hoci je všemohúci stvoriteľ neba a zeme a my to dodnes nevieme vypočítať, ako to nastavil. Ale v prvom rade sa nám predstavuje ako Otec. A tí, ktorí majú tú odvahu, ktorú nám tu Kristus ukazuje a ku ktorej nás pozýva, nazvať ho Otcom, tak zrazu sa ocitnú v inom svete. Zrazu sa ocitnú v inom prostredí. Nie prostredí nejakých vyvolených, ale prostredí Otcovej lásky, Božej dobroty a Božieho vzácneho, skvelého. Teraz, keď sme boli na Sinajskom ostrove, som zažil takú zaujímavú skúsenosť. Išli sme so skupinou ľudí obzerať to mestečko tam a všetci išli pozrieť nejaké iné miesto a nás ako anglicky hovoriacich poslali ku kopským kresťanom obzrieť si jeden starý kostol. A mali sme strašne vzácnu skúsenosť s jedným kopským ortodoxným kresťanom, ktorý s nasadením nám vysvetľoval kresťanské veci a ja som mu nič neprezradil o tom, že čo to o kresťanstve viem a tak som kládol všetky tie otázky, ktoré som chcel od neho počuť. A on bol úplne fantastický, inak mimochodom ten chalan bol geniálny. V tej kultúre toho, kde všetko sa robí za bakšiš, prosto pozriete sa na niekoho a už mu musíte dať $2 za nejakú službu, ktorú urobíte, tak on sa nám vedoval asi hodinu a ja som mu zo srdca chcel dať poriadny bakšiš a tak sme čosi zobrali a utekal som za ním, keď mi utiekol a hovorí, nie, robím to z lásky k Bohu. Bolo to strašne vzácne a tak silný kontrast v tom prostredí. A teraz ale to, čo je zaujímavé a to, o čom hovorím, som sa ho teda pýtal,
množstvo otázok, až sme došli k tej, že som sa ho pýtal aj na to, že ako to je v súvislosti s tým, modlíte sa priamo k Otcovi, alebo modlíte sa inak, modlíte sa cez svätých a tak. A čakal som odpoveď, ktorú mi povie. A ten chalan bol skvelý, prosto dobre mu to myslel. Bol to diakon, ľudia. Ako ja som si predstavoval všetkých nás, aby sme boli takíto ľudia. Tam, kde sme, bol to človek neteológ, nič, prosto bol to človek nadšený pre Boha a presne vedel, čomu verí. No a tuto ale bola tá časť, kde bol veľmi úprimný a kde mi porozumel doslova aj kus histórie. Pomohol mi porozumieť kusku histórie. Hovorí, no áno, vieš, my sa modlíme sa cez svätých. Modlíme sa k Márii a modlíme sa aj k svätým, aby nám pomohli dostať sa k Otcovi. Ja sa pýtam, prečo? Vysvetli mi, prečo. Videl som u neho autentickú vieru, videl som, že hrá na bránku, hej, ako on chce Boha. Pýtam sa ho, prečo? A on hovorí, vieš, to je takto. Tak ako deti v rodinách, niekedy, keď niečo chcú od otca, tak nemajú odvahu ísť za otcom. A tak idú za mamou. Mami, prosím ťa, povedz ockovi, že krokodílie slzy a maminka ide za ockom a vybaví sa to. Takto sa začíname učiť manipulácie od detstva. Alebo ideme za súrodencom, hej, že vieme, že u otca je obľúbená sestra, tak prosím ťa, vieš čo, za čokoládu nepovieš oci. Toto, čo sme si získali v našom živote, prenášame aj na Boha. Tá predstava toho, že nemôžem povedať môj otec, tak ako to povedal Ježiš tu v Jánovi, sa dostáva do nás, dostala sa do histórie cirkvi. Zapísala sa do dogiem cirkvi. A my sa oberáme o výsadu povedať môj Otče, ktorý si v nebesiach. A v dogmách cirkvi to robíme cez svätých, cez Máriu, cez kohokoľvek. A nielen, že sa dotýkame toho Božieho, že nemožno sa modliť k mŕtvým a je to ohavnosťou, ale zároveň sa vedome vytvárame z toho dôverného vzťahu, ku ktorému nás Boh nielen volá, ale od počiatku to tak zamýšľal. 3 malé záverečné náznaky toho, ako do Otcovej náruče môžeme vojsť. 3 príklady Pána Ježiša Krista, ktoré verím, že môžu zmeniť náš život, náš vzťah k Otcovi. Lebo to je všetko. Ten prvý, nikdy v tom nie si sám. O Ježišovi sa hovorí v Židom, opäť ten istý list písaný Židom, v 4. kapitole v 15. verši, veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol cítiť spolu s našimi slabosťami. Veď bol podobne skúšaný vo všetkom okrem hriechu. Úmyselne? Som vám nechal tento, a dovolím si povedať, nedobrý preklad, lebo viem, že ho čítame, že nás ovplyvňuje a že nás veľmi zavádza. To, čo tento text v skutočnosti hovorí. A neviem, či ste sa našli v tom, keď rozmýšľate o Ježišovi, čítate o tom, čo Pán Ježiš Kristus robil tu na zemi, tak to uzavrieme veľmi jednoducho, že ale on bol Syn Boží. Ako nezrovnávajme ma s Ježišom, hej? Ako s Petrom nájdeme spoločnú nejakú reč, ale nezrovnávaj ma s Ježišom. Chcem vám však povedať biblickú pravdu, že Pán Ježiš Kristus, keď prišiel na tento svet, tak áno, bol 100% Boh. Ale vzdal sa slávy neba a žil tu ako človek. S obmedzeniami, ako máme my. Bol pokúšaný ako my. Prechádzal tým istým, čo my a ukazuje nám, ako môžeme žiť my, kresťania. V priazni Otcovej a v blízkosti Otcovej. A ten jeho návod sa znovu a znovu opakuje. Ja nemôžem robiť nič, len to, čo mi ukazuje nebeský Otec. On chodil a trávil večery s nebeským Otcom, lebo to bola pre neho jediná šanca a jediná nádej. A ten správny preklad by mal byť, že veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol cítiť s našimi slabosťami, veď bol podobne skúšaný vo všetkom a nedopustil sa hriechu. Ale nedopustil sa hriechu.
Ježiš Kristus šiel tou cestou pred nami. Nie je to nemožné. Sme pozvaní do tohoto vzťahu s Otcom. Sme pozvaní k tomu istému, aby možno tak ako v Jánovi v tej 5. kapitole, keď tam bola tá Bethesda a krutá realita toho, ako život bol nastavený, keď on nazval všemohúceho Boha svojim otcom. A viete, vtedy sa veci menia. Keď spravodlivého sudcu vieme nazvať svojim otcom. Keď všemohúceho stvoriteľa neba a zeme vieme nazvať svojim otcom. Nie sme v tom sami. Kristus išiel pred nami. Je to cesta, ktorou sa dá ísť. A on nezrešil. A ukazuje nám cestu, ako sa to dá. Dá sa to len tak, keď nám Duch Svätý zjaví, keď do toho vstúpime, keď to prakticky uchopíme, že sme prijatí za synov, že sme adoptovaní za synov. Odpustením hriechov, pretože hriech nevôjde do prítomnosti Otcovej. Hriech s Otcom je nestotožniteľný. Nemá tam miesto a neprenikne tam. Teraz sme prijatí za syna odpustením našich hriechov, ale sme prijatí za syna, aby sme chodili v sláve Božej. Aby sme chodili v blízkosti Otcovej. Aby sme boli premieňaní Otcovou prítomnosťou. Aby sme mohli chodiť s ním. A teraz veľmi zaujímavý je Matúš 5. či 6. kapitola, kde učeníci prichádzajú za Ježišom, zistujú, že je nejaký iný, že má niečo, čo oni nemajú. Nevedia to presne pomenovať. A práve tu v Matúšovi v tej 6. kapitole sa prvýkrát v evanjeliách začína hovoriť o Otcovi a zrazu v 3-4 veršoch tam máte asi 6-krát spomenuté slovo Otec. Lebo Ježiš tu odkrýva to tajomstvo, odkrýva to, ku čomu pozýva nás. A učeníci nevedia, z ktorej strany to uchopiť a prosto je tam ten kontext taký zaujímavý, nejdem do neho, ale prosto len chodia za Ježišom a hovoria, v čom je to tajomstvo? Povedz, nauč nás modliť sa. Aj my to chceme tak vedieť ako ty. Ako v čom je to tajomstvo? Prezrad nám to. A on predtým, ako ich učí modlitbu, ktorú my poznáme ako modlitbu Otče náš, mimochodom, prvýkrát radikálne modlitbu Otče náš. Dovtedy modlitby, čítajte si žalmy, čítajte si Starý zákon, boli o všemohúcom Bohu, o Pánovi, o Hospodinovi a všetko to dobré veci. A tuto prvýkrát 6. kapitola Evanjelia Matúša zrazu sa mení téma. A všimnite si to, čítajte si to, prosto zrazu v 3 veršoch 6-krát Otec. Nová perspektíva. A Pán Ježiš im tu hovorí predtým, ako ich začína učiť tú modlitbu. Ale ty, keď sa ideš modliť, vojdi do svojej izby, zatvor za sebou dvere a modli sa k svojmu Otcovi. Choď, zatvor sa a modli sa k svojmu Otcovi. Nie k môjmu otcovi, nie k otcovi môjho brata, nie k otcovi, o ktorom sa rozpráva v Istropolise. Modli sa k svojmu otcovi. Svojmu je kľúč, ktorý je v skrytosti. A tvoj otec, nie otec Reinharda Bonkeho, tvoj otec ťa odmení, lebo on vidí aj v skrytosti. On vidí všetko. Keď sa modlíte, nežvaňte doslova, ako pohania. Nemyslíte si, že pre veľa múdrych rečí, v ktorých zaujmete svojho otca, ako on tam sedí niekde na tróne a povie si, ty si to zvládol, tak ty si zaslúžiš čokoládu dnes. Ako my to takto vnímame, prepáčte, že to trošku vulgarizujem, ale prosto v tomto sme. My ideme k otcovi a k otcovi prídu 3 deti. Všetky sú mu rovnaké, ak ten otec má otcovské srdce, všetky sú rovnaké. Oni nepotrebujú podať mega výkon v tom, ako ho oslovia. On vidí ich srdce, on ich pozná, on pozná ich túžbu. Moje dieťa. Všimajte si tú radikálnu zmenu, to, čo tu Ježiš prináša. A potom ide ďalej, nenapodobňujte tých pohanov. Prosto prestaňte to opakovať. Potrebujete dostať z hlavy von. Toto nie je koncept Boží, toto je koncept padlého sveta. Získať priazeň, dostať sa, prosto zaujať, zmanipulovať. Nenapodobňujte ich. Toto nie je Božia cesta. Veď váš otec vie, čo potrebujete. Skôr, ako by ste o to prosili. A potom začína modlitba, ktorú poznáme ako modlitbu Otče náš. Prvýkrát v histórii Pán Ježiš Kristus nás pozýva, ukazuje, otvára nám tajomstvo, otvára nám nebo a hovorí, a viete, ako sa modlíte? Áno, stále sa modlíme k všemohúcemu Bohu. Áno, modlíme sa k spravodlivému sudcovi. Áno, modlíme sa k Bohu El Shaddai, Jahve, Jire, všetko. A hovorí, viete čo? Nazvite ho môj Otče. Otče môj,
ktorý si v nebesiach. Nie je tá moja skúsenosť toho, ako otec vyzerá. Vďaka Bohu mám fantastického otca. Ale Otče môj, ktorý si v nebesiach. A teraz nadväzujeme vzťah. Vzťah, ktorý bol predtým. Vzťah, ktorý si ty ukázal ako ten najlepší. Ako to najlepšie na svete. Otče môj, ktorý si v nebesiach. A skočím k záveru. Pri tomto to neostáva. Po tomto rozvinutí vzťahu sme pozvaní k tomu, aby... Pozvaní. Potom je nám to prirodzené. Ide to z nás. Je to život, ktorý vychádza z nás. Ale sme pozvaní k tomu, aby to, čo Kristus robil, aj my sme robili. Jánovi v 17. kapitole, v tej veľkej modlitbe, ktorú my nazývame veľkňažská modlitba, sa Pán Ježiš Kristus modlí a rozpráva s Otcom. A opäť tá modlitba je bezprecedentná. Čítajte si všetky žalmy žalmistov a to sú hlboké výpovede, pravdivé výpovede ľudí dotknutých Božím srdcom, ale predsa táto modlitba je bezprecedentná v tom, ako Kristus oslovuje Boha. A teraz pamätajte prosím na to, to je ten Pán Ježiš Kristus, ktorý v tomto momente nemá oslávené telo, v tomto momente je človek. A modlí sa modlitbu. Otče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja. Aby videli moju slávu, ktorú si mi dal. Oče, chcem. A viete, ja tomu rozumiem, že niekedy pochybujeme o tom, že naša modlitba nie je vypočutá. Ja rozumiem tomu, že pochybujete o tom, že nie vždy Pán Boh vypočuje všetky pašové modlitby, i keď som presvedčený, že Boh vypočuje všetky modlitby. To je iná téma. Ale veríte tomu, vieme sa zhodnúť na tom, že veríte tomu, že Otec počuje modlitbu svojho syna, Pána Ježiša Krista? Otče, modlil sa Pán Ježiš, chcem, aby tých, ktorých si mi dal. Si jedným z nich, alebo nie? Otče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja. Aby videli moju slávu, ktorú si mi dal. Lebo si ma miloval pred stvorením sveta. Spravodlivý Otče. Svet ťa nepozná, ale ja ťa poznám. I oni spoznali, že si ma ty poslal. Ohlásil som im tvoje meno. Chápete? Prosto hlavné posolstvo. Ohlásil som im tvoje meno. A ešte ohlásim. Pošlem svojho Ducha Svätého, uvedie ich do každej pravdy. Aby láska, ktorou ma miluješ, bola v nich a aby ja som bol v nich. Manifest Kristovho pozvania k tomu, aby sme prichádzali pred Boží trón so smelou dôverou ako k svojmu Otcovi. Aby sme raz a navždy tu na zemi obnovili to, čo Boh od začiatku zamýšľal, keď povedal, stvorme človeka. A ten model, ktorý mal v hlave, už dávno predtým mal v nebi. Bol to model Otca a Syna a Ducha Svätého. Bol to model úcty a požehnania. Bol to model, kde každý mal plnosť požehnania, kde v rôznych rolách spolupracovali pre ten istý zámer, model jednoty dobrého a dokonalého. A tu Ježiš sa modlí za všetkých svojich učeníkov a hovorí, Otče, to, čo si ty mne dal, to, ako som ja teba spoznal, daj aj ty im. To, čo pre dnešok chceme a vieme urobiť, je modlitba, v ktorej, poprosím hudobníkov, aby sa pridali spevákov, je modlitba, v ktorej novým spôsobom, Božím slovom osvetleným a Duchom Svätým zjaveným spôsobom povieme môj Otče. Otče môj, Otče náš. A zbytok vložíme do Otcovej réžie. Verím však, že to, čo sme hovorili tento mesiac, to, čo sme hovorili aj dnes, a mimochodom úplne sme neskončili, nám prinesie porozumenie Otca, ktorý je v nebi, poslal svojho Syna, aby vrátil späť ten stratený vzťah. To stratené porozumenie toho, o čom je život. Čo to znamená mať Otca v nebi.
Prosím všetkých nás, aby sme postali. Pán Ježiš šiel tou istou cestou ako my a dnes nemáme veľkňaza, ktorý by nám nerozumel. Ktorý by nerozumel tomu, akými vecami prechádzame, čo nás pokúša, čo je ten ľahko obkľúčujúci hriech a čo stojí medzi nami a Otcom. Šiel tou cestou. V blízkosti Otcovej ani raz nezhrešil, preto, aby kedykoľvek my sme zhrešili, sme to nemuseli zakrývať, sme to nemuseli kamuflovať, sme sa nemuseli správať ako tie deti, keď urobia zlú vec, poviem úmyselne veľmi expresívne, pokakajú sa do plienok vtedy, keď nemajú. Všade naokolo je zápach, aby sme nemuseli s tým žiť. Aby sme to nemuseli donekonečna presprejovávať voňavkou náboženskosti a vyzerania dobre. Niekde od tohoto dieťaťa, ktorým som ty a ja. Boh Otec očakáva len to, že príde ku nemu také, aké je. A možno povie, Oci, zapacha to. Oci, pozri, aké to je. Oci, potrebujem tvoje očistenie. Potrebujem tvoj dotyk. Viem, že aj dnes sú na tomto mieste ľudia, a ja seba z toho nevinímam, ktorí potrebujú dnes povedať, Oci, prosto zapacha to. Ja som to poňavkoval tým, aby to vyzeralo dobre a chcel som to najlepšie, ale zapacha to. Otec ťa chce prijať, očistiť vo svojom synovi, aby si už nikdy nemal zábranu v tom, aby si mohol povedať môj otec. A veľmi krátko a jednoznačne, ak si jedným z tých, ktorý prosto dneska hovorí, zapácha to, Otče, mám malý hriech, mám niečo, čo tam stojí v ceste a skrývam to. Zdvihni svoju ruku a tým vyznáš, Pane, prosím ťa o tvoje odpustenie a dnes ti chcem smelo povedať, môj Otče. Ja vám ďakujem za vašu úprimnosť, môžete zdvihnúť svoju ruku a položiť ju dole. Je to medzi vami a Bohom. Boh sa teší vašej úprimnosti. Boh sa teší vašej úprimnosti. Nielen, že ti odpustia v mene Ježiša, to na Kristovom mieste prehlasujem, lebo každý vyznaný hriech je odpustený. Ale dáva ti pozvanie, aby si odteraz hovoril, môj Otče, Otče môj Otec. Viem, že v tomto vzťahu, podobne ako deti, sme pozvaní k tomu, aby sme boli premieňaní ním. Aby sme boli premieňaní jeho láskou, jeho zámerom, jeho pohľadom na náš život, v ktorom to už nie je len pre najlepších, ale úplne pre každého. Ak je tu niekto, kto to cítil tak, ako ten muž 38 rokov chorý, že vždy to prešlo popri mne. Ja som sa aj snažil, ale vždy to bolo o iných, pre iných. Nikdy som nenašiel ten plný Boží dobrý zámer. Nikdy som prosto nevedel vojsť do Otcovej náruče ako ten prvý, ako ten najlepší, ako ten prijatý, ako ten, koho Boh má rád a pretože ho má rád, tak ho mení a pretože ho má rád, tak ho premieňa. Ak si jedným z tých, ktorý trpel týmto, tak ťa dnes pozývam do Otcovej priazne ako toho prvého, ako toho Božieho. A na znak viery, že si jedným z tých, ktorí príjmaš toto pozvanie, prosím, zdvihni svoju ruku. Si jedným z tých, ktorí prosto roky to boli iní. A ja vám opäť nesmierne ďakujem za vašu úprimnosť a Otec vás vidí. Pretože verím, že všetkých nás pozýva aj dnes. Aby to, čo on robil, sme aj my mohli robiť. A ohlásil som im tvoje meno a ešte ohlásim, aby láska, ktorou ma miluješ, bola v nich a aby ja som bol v nich.
Pane, Otče náš, prosíme o to, aby dnes skrze Tvojho Ducha Svätého a pravdu Tvojho slova bolo zjavené Tvoje meno tak, aby na tomto mieste bol objavený každý syn a dcéra Boží. O toto sa modlíme v mene Ježiš. Pane, prosím ťa, Otče, prosím ťa o nový proces, o občerstvenie, obnovenie nového zjaveného vzťahu voči Tebe, ktorý zmení náš život. Pane, a uvoľňujem všetkých nás preto, aby sme nechodili v tyranii prostredia hriechu, v ktorom sme, ale chodili v slobode zjavenia Otca, slobode zjavenia neba a prinášali toto nebo na zem tam, kde si nás dal, tam, kde si nás postavil. Pane, uvoľňujem, Otče náš, uvoľňujem každý Tvoj zámer, uvoľňujem všetko to, čo je v nebi, aby bolo aj na zemi, aby bolo aj v našich životoch. Otče, uvoľňujem, aby podobne ako Tvoj syn, Pán Ježiš Kristus, vtedy v Jánovej 5. kapitole povedal môj Otec, aby do všetkých situácií a okolností nášho života každý na tomto mieste v mene Ježiš mohol povedať môj Otec. A nech je zjavená sláva nebeského Otca v našom strede. Amen.